Ja vám sedím! 97! Vy ste ho ani neškrabli, ani ste sa mu nepozreli. Tak keď sa tak kde schovával celú dobu. 97, čo ti jebe? Nevadí, pozitívne, že už budem mať drop. Dúfam. A ja dúfam. Ale nebudem mať bravo case. Ja dneska hráme, kým Ty, nemknem. bleď! Rush B! Asi Bčko. Palas. Ale teda. Tak kamo, home. Home, tu sa schovaj pod kameňom sa treba schovať. A to čo je za kokotinu normálne, že typek to píkne, vtedy ty kokotky pistolí. Tak keď sa schovávaš pod kameňom a nejdeš mi pomôcť. Dobre, šata, fuck up, nám ide onaj top mid, lipo. Zaujímavé. Pôjde CT. CTčka, rýchlo. Čo sa umie zase posielať za botov? Máte na toho kiknúť. F1. Joj, taký. Mal výpoň. Čo? No, ban. Kamo. Proti. Veď na to.